Chutí mi to, čo si viac ako poprvýkrát. Aj skúzaj mu a ospravedlňte môj language. Zlatá papula zo zlata v hube sa teším. Voda, magic. Život je tak easy, to len človek má moc strach. Trochu som sa zmenil, ale stále som to ja. Vstúpa eufória. Konex. Simon. Prišli sme hádať pesničky. hľadať pesničky, proste. Dotrepali sme sa do Slovenska, nemali sme čo dnes a prišli sme do Prahy hľadať pesničky. Yes. A robíme hudbu. V čase, keď je toto video vonku, tak máme akurát vonku nový videosingle s Egom. Necítim strach, Konex, Carly Simon a Ego. Dneska nezme svätý, žiadny gospel. Pijeme šampúze, k tomu zajedáme oysters. Sú tak hoda pri tom asi. That's what's up. Ty jste měl vzít i Ega, ne? No, mali sme mu zavolať. No, tak ale on by na to nemal. Podľa mňa by išiel, jo, hneď som tam, ideme. A on by sa tu zrazu spavnul možno, no. Ale ja som si myslel, že na to vôbec nebude mať on čas. Myslím si, že tenhle formát je přímo pro něj udělaný. Inak, no. Jo, ale on je, ja som videl proste, on je niekde v Tatrách, alebo čo. On je s dcerami, podľa mňa. No, niekde v Aj keď sme točili ten klip, tak akurát jeho dcera oslavovala 10. narodeniny, tak musel ísť potom pekne domov. Jo, nebolo veľa času na to, no. Takže s týmto otravovať Ega na nový rok. No. V ďalšom dieli. Yes, sir. Tematické. Vieme? No vieme. Ego! Žijeme len raz. Rian, však to tam povie na začiatku toho tracku, ne? Shoutout za 100 miliónov prekročených na YouTube. Yes. To už som mu gratuloval. Ten deň, keď sme natáčali ten klip, tak vlastne vtedy to hitlo. Vtedy to hitlo 100 mega, yes. Frajerina strašná. Je na to pyšnej? Určite. No. Každý by bol. KitKat Day and Night. To je môj obľúbený rapper toto. Yes. Vždy, keď som mal 13 a išiel som vždy do školy, tak som si peckoval tento album. Jo. Ja som bol v Manchester na koncerte aj. A dobrý, bol tam v takom trikote navlečený, jak nejaký debilko. To by som chcel, Ale akože, v pohode, podcenil som. Dobrý bol. Není. Oh shit. To je strašný pussy beat. Je ten nový Dalip. Počúval som nový album, tak preto viem. Z teba raz, ale je to názov tracku je taký, že si to človek akože zapamätá. Celkom kreatívny názov tracku. Sex v meste? Sex v meste. Jaj. To je kreatívne. Shoutout Dalip. A Dalip je lepší beatmaker nebo... Malo robí už beaty asi, nie? Ale na tom albume má asi nejaké. Za mňa beatmaker. Za mňa beatmaker tiež. Beatmaker a ešte si pamätám, keď robil DJ sety. Jo. Raz som bol v Babylone, v Bratislave a to som odpadol vtedy, akože sa mi to mŕte ľúbilo, ak miešal veci. Redbone, Childish Gambino. Presne tak. Pecka. Ten, čo robil ten beat, robil ku Oppenheimerovi soundtrack k celému filmu. Brutálny album. Gustav nejaký, tyjo. Super a hlavne to drží aj dosť ten beat. To je strašne super beat a ten hlas Childish Gambina je tam velice špecifický. A ta nová deska jeho, co na ní říkáte? Nepočul som, Ja som to počul raz, no, ale neviem. Experimentálne také trošku, že? Si počúval? A? Co ty na to říkáš? Já jsem, mě to líbilo. Ještě víc asi než tohle. Fakt? Mne to moc neutkvelo v hlave, že nepamätám si tam nič z toho, takže neviem. Raz som to počul, tak možno aj preto. Cestou naspäť do Bratislavy si pustil. No, každopádně. Ale mně se vždycky ta další líbí víc, než ta předešla. Aha. Nebo většinou. Protože prostě už mi to přijde tam to starý. Ja som nejak zabrzdený v roku 2013, podľa mňa vtedy vychádzala, že najlepšia hudba a... Čo to vyšlo napríklad? Neviem, tak A$AP Rocky tam vyšiel, to je Long Last A$AP,
akože neviem, že presne teraz, ale viem, že tá éra bola úplne že silná, že pre mňa osobne, že vtedy fakt ten rok vychádzali brutálne veci a to už teraz tak nemám napríklad, že by som z niečoho bol tak v piči. Sa to volá? Konex, jediné, čo som chcel, je vyslobodiť sa z okov. Podařilo sa? To som sa chcel spýtať. No, ešte uvidíme. Mal som vizuál a tam som sa zbavil okov reťazí. Tak. Ale chytá ho lepra, takže... Ale keď ma chytá lepra teraz, tak ja neviem, akože... Čiže sa zbavím zase lepry. Jedine, že som chcel vyslobodiť sa z lepry. No, teraz doktorovi musíš chodiť. No, takže tak, jo. To je vlastne song z albumu, čo teraz robím. Není to, že single úplne, nestaviam na tom, že nejaké hlavné promo albumu, je to taký skôr track, čo som chcel vydať, akože nech tam niečo pustím ľuďom, kým robím ten projekt. Takže myslím, že tak marec, apríl by som to dal vonku. Celý albumik. To je Poliak, ne? Žabson, čo ho robil do Ketino, ale názov tracku nepoviem. Ale akože, neviem, či sa toto uznáva. Názov tracku není podstatný. Stačí... Inak to som si všimol a to som nevždy podcenil, lebo príde mi, že každý povie, že podľa hlasu meno, ale práve, že frajeri nevedieť aj názov tracku, no. Takže s tým som tak pol na pol. Ale pri nejakom, že Žabson a do Ketino to je dosť špecifické, tak tam by som akože... Tam si zoberiem. Tam si akože dávam bod, hej. Ale pri tých amerických známych reperoch som taký, že skôr cením, keď niekto vie aj názov tracku. No. To neviem ani tipnúť. Vôbec. Neviem ani skúsiť. Dáme ti hovinka, ne? Čiže dajme hovna, ale ty, komu idem písať hovna k dokumentu, kámo? Som zvedavý. Lukas Dope. To bude najviac random od teba tam, že? A ty ho poznáš? Takže poznám. Čiže máme aj track spolu. Ja vôbec. A on je na Instagrame? Tak mám mu to spraviť ja, alebo ty? Daj mu to ty. Dám mu ja. U mňa to má asi teraz väčší zmysel. Čiže ja ho neviem ani nájsť. Ono si to píše LV. Ja už ho mám. A pod posledný post mu mám písať? A on to pochopí, však ste ho tu mali, ne? Ano, nedávno. No, tak nám to prosím dajte. No. Byli to Kabáti, Dukla nebo Lucie. Dukla určite za mňa. Dukla. To je jasný. Myslím, že jasná Dukla. Lukas mi odpísal, že zdravím do studia do Prahy. Proč se potíš, letně vítr fouká. Dix? Je to na Dix. Je to na Dix, hej? Ja som... Aha. Oni tam to soutěž dvě, nejdřív zněla Eva Farná. Ináč to som si aj hovoril, ty kokos, že Eva Farná, no. A pak ADX, oni tam sú. OK, no, tak ja neviem, no, či sme to uhadli. Asterix. Áno, máte vzít. Jo, tak fajn. A to nejaký nový track? Relativně jo. A jak si to volá, oblíbená holka? To je moje holka. Co říkáte na toto duo? Eva Farná a Netix. Fajn, ľúbil som. Akože duo, akože oni majú viac vecí spolu? Alebo iba ako v rámci tohto songu? No, na som si že plánujú niečo, že nejaký projekt, alebo čo teda. V pohode, dobre. Ja... Eva Farná je už v podstate taká legenda. No, yes. Ty vyhrále něco, ne? Nějaký Slavíka? Ne? Něco? Naděla? A tak ten Slavík v dnešnej dobe, to je také, no. Chceš to vyhrať, nechceš to vyhrať? Neviem, ak to je. Chceš? A chceš asi. Ja chcem. No. A Anděla? A Andel je možno relevantnejší, ne? Čak z Slavíka si teraz robila sranda, že čo tam boli za nominácie. Tam som mal nomináciu na tom Andelovi, myslím, ešte pred tých nominácií. Čavo už povyhrával nejaké ceny. Winning mindset. Objev roku si byl, ne? Nominácie. No, ale teraz som vyhral tú Sozu, čo bol že ten najúspešnejší autor do 25 rokov. Tak to... A nejaké radiohlavy si nemal niekedy? Hey, také niečo? Radiohlavy, to je na Slovensku. No. Život facku, to sa zvládne. Toto je Dara Rollins, ale kto bol predtým? Jo, je tam Dara Rollins. Počkaj, ale ona nemohla mať hocikým feat, to musí byť niekto známejší. Suverén, alebo také niečo. Áno, ja prísahám, že mi v hlave išiel, že je to jak Slipo z Luzy, starý, ale ja som si povedal, že není možné, že Slipo ma teraz akože, že nevidím vôbec, že by niečo robil.
A že má od vecí z Darrow Rollins feat. A má teda. A Peter Pan. OK. Okay. Som to mal vysloviť nahlas. Ja ináč Slipa ani neviem, či som niekedy počul rap. Ja si to pamätám iba z Luzy a Drvá menšina, či? Také. A preto mi to prišlo úplne random, že má farbu hlasu jak Slipo, ale že už som myslel, že vôbec nerobí nič. Ale máme bod, či nemáme? Hej, za to dá, dobré. Stačí jeden. Ešte som obkecal toho Slipa trošku, ne? Hej. Dobre. Jak na maturite. Úplne. Circus, Canada. No, Karty, ne? počkej. Lily Achty, ale zase ja nebudem vedieť teraz názov tracku, ale tu stačí, že Lily Achty. A má to solo? Nie je to solo Lily Achty, ale je to sám, jo? Jo. Lily Achty Boss, toho koktov. Ja, že to je karty. Ja som vedel, že to je niečo, čo poznám, len nevedel som to hneď. Autotuňáci. Yes. Môžeme ďalej, akože... Gibi points. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Čo bolí to Miroš Birka, čo bolí to pre... Čo bolí sa to volá? Čo bolí to pre bolí? Miroš Birka, čo bolí to pre bolí? Status legendy. Shout out Becky. I hear your voice. It's like an angel. Whitney Houston? sighing. Whitney Houston to nie je, Whitney. Nevie ten Whitney. Ne, je bílá. Maria Carey. Nemôžeme ťa bez... Maria by si Carey nie je nezavolal, byla. ale ste spieva celý čas. Celine Dion. Tady to. Celine Dion. Nepoznáme speváčky. Tak asi pôjde k mínus, no. Ale je to známe, ja viem, že ja to poznám. Jo, s Drakem se líbala. Madonna. To bola dobrá napoveda, ale to je napoveda pre takých, čo musia vedieť. Ja by som povedal, že Jennifer Lopez. Madonna, jasné, no. Tak toto neviem, no. Nevím. Ona měla oni měli někde nějaký vystoupení společný, jakoby... Jo, a on sa tam úplne z toho skoro doblval. On to úplne vyplúval. Magor. Ne, on tam sedel a ona proste prišla pred ňou, tak obkročila a chytila mu ona. Nie, že doblval, ale akože bolo mu to nepríjemné, bolo to vidieť. No. Hej. Byla to show. Prišlo mu to nechutné trochu, ne? Akoby bolo to vidno na ňom, no. Babka keď. Lebo ako moc stará na Drakea, víš, jak... Není, že? Ne. Abba! Aba? Bolo ich tam veľa, vieš, tak... Áno. Dobre si. Taká Missy Elliott. Zase len meno, no. Inak ona to hneď to nevysypá, že Missy. Mňa to nenapadne. Kokos, jaká známa pesnička. Áno. Aj ten hlas, akože mi je... Ježiš, Green Day, áno. Dobre, Green Day proste. Right about now, NWA quarters in full effect. NWA. Resigning. To se vždycky Oni to tam vymenujú, všetko je, no. A to byste věděli, ne? Ako ja by som potom skúsil asi, keby som, však to nebolo nejaké, Fuck the Police, alebo čo to bolo? Ne? Jo, Fuck the Police. Už to Babičku šije po babičke. Šije po babičce. Můžete vzkázat něco babičce? RIP. Ne. Nech nerype. Ale strašne zle, to kávo. Poďme ďalej. Občas high, Dušan Vlk. občas down, občas sám. Občas si zvykal nepatriť. No, počkaj, toto nemôže byť ešte, potrebujeme trošku. Nie, však Dušan On Vlk už som to- Ja už si povedal? Jaj, okej, ja to nezachytil vôbec. Nie, ja ho poznám. Dobre, okej. Tak to my máme Slovenský punk. No. Dobre. Posloucháš slovenský punk? A to není punk, to je taký rap. Tak viem, že Punk sú, rap. že hej, že Dušan Vlk a Berlin Manson a Fuck Cult, viem, že existujú, ale nepočúvam to. Ako Slovenský Suicide Boys. Nevedel by som, tak ako ja by som to nevedel. Moje myšlienkové pochody sú ako olympijské... S týmto som trávil Silvester. Otrhnúť si moju šialenú hlavu. Do 6 rána. Jaký to byl? Dobre, tak pohodiacky. Silvestrik. Takže Fobia Kid a ešte možno keby necháme chvíľku, tak aj dám aj názov tracku, ale neviem teraz. Asi by som nevedel názov tracku. Mental Breakdown. Mental Breakdown, áno. Jo, tam potom je taká gitara trochu a kričí to také gitary.
Jo, to by mi napadlo asi potom aj názov. Daniel Caesar to není? Není, že? On znie ináč. Nie je tak nejaký, že Brian, neviem či Fajas, či jak? Je to on? Aha. Yes! Po piči. A ja som vravel, že on by to mal vedieť. Rozmýšľam, že... A presne dal to meno, ale cením. Si nevyzeral na to, že to takto vysypeš. Na to, že nepočúvam hudbu, tak... Tak pohode. Don Toliver. A ten beat robil Tame Impala. Bandit? Aha, okej. Si ty mal vedieť. Ja viem. Ja? Sofian, jak sa číta, no? Meš. Meš. Medi. Poslúchaš? Akože neposlúcham, ale fajn chalan. Stretli sme sa na Zemplínskej Šírave. Tam akurát, všetci tam hrali, už ani neviem, čo to bola za akcia. Vlastne nechápem, že prečo ja som tam hral, lebo tam bol, že Sergej Barakuda, potom tam bol, že Kalín, potom všetci reperi tam prišli vlastne. Aj tento Sofian, tam bol brutálny koncert. Všaký festival tam bol, aj? No. A tak ja nerobím rap, vieš, som bol taký, že... Čo tam býva na Šírave? Ale super. Nejaké tie viby, alebo čo, nebolo to takéto niečo, neviem. Neviem. A ja nemám vôbec napočúvané, nič som nepočul asi od neho. Možno na fite, keď bol niekde. U nejakého Kalina nebol na fite. Teraz. Určitě, on už byl u všech na fit. Asi taká Simonovka nejaká. Alan Muri. Ale starší, Mori. OK. Niečo teraz, čo vydávate tracky, tak nechápem celkom. Že... Rádiovky. No, akože strašne, že aj tie slova tomu tak prispôsobuješ, také ľubozvučné slovenské, také gíčovo slovenské, také. Dobre to robí. Taká ženská reperka, no. Megan Thee Stallion, to není? Megan Thee Stallion. A na fite, už neviem. Okane Kasego. Dobre, no tak. Yuki Shiba. Gozajmašta. Akurát sme na ramen boli, predtým to sme sem prišli. Ale tam A kde ste byli? Tam hrali MGK-a. Jak sa to volalo? Jak sa to volalo, kámo? Sajko? Také niečo. Sajko. Tu je na Žižkové. Ne, to? Tajko. A dobrý ramen? Veľmi dobrý. Yes. To nám vyhodilo, že v top. A bolo to top. Gyosky ramen sme mali. Nemal som taký dobrý ramen. Kimchi. Zase ja úplne, že nevolám ani nikomu. No, Rohony nový, z nového albumu. To, čo povedal názov toho hokejistu, tak to je názov toho tracku. Ja teraz čo ho povedal, to menul. Conor Bedard, Rohony. To som počul, ten album, akože aj predošli Rohonyho. Cením, dobre to je, baví ma to. Myslíš, že toto by Ego vedel? Na Insta? No. Dáš to ty? To je také, že tvoji by mohli vedieť. Yo guys, akurát sme v Melodies Show a využívame žolíka a jeden z vás, to je vlastne všetci, čo to vidíte, nám môžete pomôcť, že ako sa volá táto pesnička. Tam tie položky akurát než. Takže tak, dúfam, že viete. Ghost Ride by Black Odyssey. Pre teba, zase. Za? Lebo maďarsky by sa čítalo, že sa. Sa. On to pozná a nevie na to prísť, takže ja nepoznám. Tak zavoláme? Zavoláme niekomu? Môžeme zavolať. Brácho, what's up? Počúvaj, sme v Prahe. Čau. Tuto s Konexom. A točíme túto takú reláciu, že Melodies. A vyťahli sme si ťa žolíka. Myslíme, že ty máš prehľad hudbe dosť, takže skúšame. Poďme na to. Môžeme pauzu asi? Nevieš, že? Nevieš, že? Nevieš, že?
Dobre, tak dobrá vec, pošlem ti ju potom. Dobre, tak sa maj, šéfe. Díky, aj tak. Čau. No. Do piči. Bráško, dobre, nevadí, díky. Šťastný nový rok ináč. Šťastný nový rok. Čau. Skipujeme. Jo? Jo. Chcete vědět, kdo to byl? Phil Collins a Philip Bailey. To je dobré, to myslím. A ty si to poznal? Easy Lover. Ty si to poznal? Říkáš mi, že tenhle vztah stojí na mý vině. Tak to teda není, lásko, myslím na to denně. Myslím na ty problémy, co my spolu máme. Neviem ani kokot, že čo to je. Ale akože verím, že keď je niekto deep, že je Čech a sleduje nejaké takéto tieto vecičky, tak vie. No jestli to Seš moje, ta písnička a Cincinnati se jmenuje ta kapela. Fúha, no. A to poznáte tú kapelu Cincinnati? No, před 2 týdny jsem to slyšela. Keď ti to poslal? Ne, nějak, nevím, kdo mi to poslal, ne on, ale... OK, že taká zhoda náhod. Teď je to aktuální. Ale že to je teraz aktuálne niečo, OK. Cincinnati. Že je to takový vtipný. Jo, ja som pochopil z toho, že keď asi niekto sleduje, tak je to trošku, že srandu si z toho robí. Jennifer More. OK, tak Cincinnati, no. Že to potrolili. Jo, tak som to myslel. Troll hudba. James Brown. Ja som myslel, že Bob Marley. Ne. A volá sa to This is the Man's World? This is the Man's World. Ako ja to poznám, túto hlášku, ten track, ale... No. James Brown. Kámo, dobre som ťa tu zobral dnes. Presne si to, na čo si tu mal byť, to si spravil. Presne. Ďakujeme za... A neboli také zákerné tieto. Ty si vedel jednu. Tak zdravíme na Omeho. Díky za rozšírenie obzoru. Fuck sleep. Hej si broko. Police. Máte 28 z 35. To je fajn. Mal niekto 30? Jo. Kto? Egi Egi a... a Dojako. No ale oni tu prišli zase, že 10, že? Áno, byli kolik? 5? Tak to sú zvýšené šance, no. Ale v pohode. Zaslúžené aj tak. Ale využili všechny 3 nápovedy. Čo sme nevyužili ešte jednu? Nejakú? No. Všetko v podstate. OK, pekne. Dobre. Ego nám to dojebal. Mohli sme na 29. Ver. Nevadí, no. 1 000 000 plus. A to bola sračka aj tak. Ale kľúci nejakí sa tam nájdú. Nejakí, čo ma chcú. Vieš čo, s hocikým, s kým si sadnem. On chodí na Berkeley. Shoutout všetkým, čo ho chcú. Hádky, to sú deti hadov. To máme aj na jazyku. Si milý byť live. A tak on celkovo, on je frajer. Nový album vydal, veľmi dobrý. Musíš si dokerovať ksík. Kali Viktor Šín. Vtedy mne sa nepačilo, čo robil. Musíš spraviť kokotinu proste. A mne stačia faninky, akože. Fake it till you make it. Vedel som, že vieme spraviť niečo lepšie. Nejaký, že 70 000. Tyler Durden. Že ono tú auru proste, čo príde do miestnosti a... A zoberajú celú tú miestnosť. Prevezme. Čau lidi. Čau lidi. Tešilo nás a sledujte novú muziku od nás.